a má tú chvotu, že? No. Počkaj. Ja točím na YouTube. No, tak ale rýchlo, však to vypni, hej? Koza? No. Že ja som točila to video, ako má tam veľký toto. Zabil? Nie. Keď som to schovala, ako som sa dala ku tej budke a našiel ma a potom ma zabil ten malý. Akože Pinterest je dobrý, ale podľa mňa je lepší YouTube. Ja tam mám už 107 odberov a nechce sa mi znovu začínať, ale na Pinterest ja skôr točím tak pre zábavu. Ja na Pinterest ale točím iba pre zábavu, lebo mňa to strašne baví dávať veci na Pinterest. Dávaš čo? Mňa baví strašne dávať veci na Pinterest, ale musím si ho najskôr znova stiahnuť. Ja už mám posledný tvar. Ja som točila včera ku večeru také video, že Farbila, takže sa mi páči. čo? Ja som si ich prefarbila tie Black Hair teraz tak, ako sa mi páčia. Akej farby ich máš? Čo si ma nevidela? Ja aj fialové. Nie, také fialovo-modré. Tie fialovo-modré. No hej. Ale skôr fialové, a to je jedno. Ja mám teraz ten dom dobre urobený, ti poviem.
Koza, da sa vôbec na tej šmykačke duchovej šmykať? V ktorej duchovej? V tej novej duchovej, čo mám ja pred domom. Akú myslíš? No, to je tá šmykačka s tým duchom, čo je hore. Jedna je zakrútená a jedna je rovná. Hm. Potom ti ukážem.